Vracia sa naspäť s komentovaným obsahom jedál, ktoré jem. Ale ešte predtým, ako ho rozoberiem, tak si najprv dáme videjko, ktoré som pridala na Instagram, aby tí, ktorí nie ste na Instagrame, ste videli celý ten recept alebo celé to video a potom uvidíte rozloženie receptu. Opäť som natočila túto moju srdcovku, ktorá je veľmi jednoduchá a rýchla. Idú tam len zemiaky, ktoré som si takto nakrájala a dala uvariť do vody. Medzi tým som si spravila uhorkový šalát, pridala tam jarnú cibulku na osvieženie, nastruhala som mozzarellu, vyšľahala som 2 vajíčka, no a potom som tie uvarené zemiaky dala takto na panvicu, nechala ich troška opiecť, poliala ich tým vajíčkom, dala som tam ešte tú mozzarellu, kľudne to môžete aj premiešať, ak chcete, ja som to nechala iba takto, prikryla som to a spravilo sa to. Potom takto hotové som to vyklopila na tanier. Napadlo mi, čo by som k tomu ešte tak mohla dať na osvieženie. Zvolila som takúto malú, sladkú, chrumkavú kukuricu. Vrelo odporúčam konkrétne túto značku Natur Farm. Perfektná kukurica. Ešte som to takto poliala pre osvieženie barbecue omáčkou. Dodala tomu naozaj, že fajn chuť a stačí úplne málo. Čiže za 15 minút vieme mať rýchle, jednoduché, nutrične plnohodnotné jedlo, ktoré nás perfektne zasytí a vlastne všetku oblohu si zvolíte podľa seba. Hola, hola! Včera som pridávala na Instagram, že by som znova chcela pokračovať v tomto, rozoberať tie jedlá, prečo volím také potraviny, aké volím, prečo robím také jedlá, aké robím, ako sa skladajú tie jedlá, z akých hodnôt. Tak v tom idem pokračovať, pretože ma to strašne bavilo, vás to bavilo a ja som to síce prestala robiť z časovo-kapacitných dôvodov, ale sráď ten čas, proste je to iba chvíľka, budem to nahrávať takto na webku, nech s tým nemám proste akože starosti ohľadom kamery a tak. Čiže za mňa aspoň takáto verzia, než nejaká možno ultra kvalitná, ale tá by mi zabrala oveľa viac času a v konečnom dôsledku by som to kvôli tomu nerobila. Takže radšej takto menej kvalitne, ale je to. Takže celé toto jedlo, ktoré vyzerá takto, nádhera. Ja som si to vlastne uvedomila po asi prvých 2 alebo 3 vidličkách, lebo to je tak strašne chutné, že ja proste chcem, aby ste vedeli o tých jedlách, aby ste ich možno skúšali, aby ste ich možno zaradili do toho stravovacieho režimu. Proste, a to sú pritom úplne easy peasy jedlá. No. Takže, celé jedlo má 630 kalórií, čo je že fantastické, fantastické. Akože samozrejme nejde iba o tie samotné kalórie, všetko je to iba súčasť nejakého celku. Podstatné je, aby sme naozaj príjmali nespracované ideálne, čo najmenej spracované potraviny, aby nám to dobre trávilo, pretože nejde iba o to, ako kaloricky hodnotné jedlo zjeme, ale o to, ako nám to potom bude tráviť naše telíčko, pretože ľudia, ktorí jedia ultraspracované jedlá a každý deň, sami možno poznáte na sebe, keď jete také jedlá, že máte horšie trávenie, horšie vyprázdňovanie, ťažšie sa vám existuje celkovo, proste není to až také ideálne. Takže ja kombinujem to, že teda hovorím o tých kalóriách, ale zároveň netreba zabúdať na to, že kalórie nie sú všetko, je to iba nejaká malinká skladačka v tom celom niečom. Keď sa proste naučíme počítať tie kalórie, naučíme sa pozerať na to jedlo aj zo stránky kalórií, nie len zo stránky kalórií, lebo to môže byť začarovaný kruh, ktorý nie je veľmi bezpečný a preto sa snažím hovoriť tento kontext, ktorý je možno otravný, ale je to proste tak. To jedlo nie sú len kalórie. To jedlo nie je len palivo. To jedlo je niečo, čo nám má robiť radosť, čo nás má zasítiť. Takže komplex. Príjemné s užitočným. Takže 630 kalórií. Bielkovín má 44 gramov. Fantastické. Keď si napríklad predstavím, že ja mám denný príjem bielkovín okolo, no dajme tomu, že 120 až 130 gramov, lebo proste sa snažím nabrať tie svalíky v tej posilovni. Pritom, jak som v kalorickom deficite, takže vlastne sa snažím o veľmi ťažkú vec, ale pri začiatočníkoch, ako som ja, keďže nemám žiadne svaly, iba zatiaľ veľa tuku, tak je to možné. No, čiže keď si predstavím, že toto je viac ako tretina vlastne mojich denných bielkovín z jedného plnohodnotného kvalitného jedla. Fantastické, fantastické. Sacharidy 58 gramov. Taktiež skvelé. Ešte sa vrátim vlastne k bielkovinám. Primárne bielkoviny pokrýva mozzarella, ja som tam dala jednu celú light mozzarellu. Má 24 gramov bielkovín, čo je fantastické. Zvykla som si dávať iba polovicu, ale potom si hovorím, že radšej tam dám celú, budem mať doplnené bielkoviny a nemusím už tam potom dávať nejakú šunku, mäso a tak ďalej. Proste z tej mozzarelly mám primárne množstvo bielkovín a vajíčka 12 gramov bielkovín, čo je skvelé. Tie bielkoviny sú primárne samozrejme z vaječného bielka a tie žltka už idú do toho tuku, ale k tomu sa ešte dostaneme. A akože zemiaky tiež 4 gramy bielkovín,
fantastické. Aj uhorka, takmer 3 gramy. Skvelé. Ideme teda na tie sacharidy. 58 gramov sacharidov. Moje celkové denné množstvo sacharidov je tých 180 gramov. Veľakrát to prepálim, lebo vlastne podstatné je, keď sa snažíme aj schudnúť, no primárne pri tom, ak sa snažíme schudnúť, tak sú celkové kalórie, aby sme neprešvihli tie čísla, pokiaľ naozaj chceme mať kontrolovanú redukciu hmotnosti, a bielkoviny. Pretože bielkoviny majú najväčší sytiaci efekt a počas dňa, pokiaľ príjmeme viacero, ako väčšie množstvo bielkovín, tak oni majú aj vyšší termický efekt. To znamená, že viac spalujeme, keďže musíme tráviť tie bielkoviny. Čiže vlastne čím viac bielkovín zjeme, tým lepšie. Netreba to preháňať. Sacharidy teda 58 gramov, primárne množstvo je zo zemiakov, čo je pochopiteľné a je to proste skvelé, lebo je to nespracovaná potravina, je tam aj forma vlákniny, k tej sa ešte dostaneme. Takže ďalej sacharidy 8 gramov z uhorky. To sú tak zanedbateľné množstva, že to je úplne smiešné, ale hovorím to len akože pre predstavu. A ďalej už iba kukurica a ďalšie veci ako omáčka, mozzarella, to už je nič. To už je minimum. Ideme k tukom. Tuky. 23 gramov. Ja mám napríklad denné množstvo 53 gramov a z toho, že 23 je toto, to je fantastické, pretože síce mám nízkotučnú mozzarellu v tomto jedle, avšak aj tá má tuky, len normálna by mala možno trojnásobok alebo štvornásobok, táto má iba 11 gramov, čo je že skvelé. A ja si radšej tie tuky vybombím inde, pretože netreba brať ani toto extrémne vážne, že teda nízkotučné veci a tak ďalej. Áno, je dôležité príjmať aj plnotučné veci. Za mňa to je kombinácia. Ja preferujem v niektorých veciach nízkotučné, alebo teda v niektorých potravinách nízkotučné verzie a v niektorých plnotučné. Napríklad nivu si s radosťou, s chuťou dám proste, ani neviem, či existuje nízkotučná niva, ale aj keby existovala, nedám si ju. Cottage cheese taktiež plnotučný, proste chutí mi to oveľa viac, ja idem podľa chuti. Pri mozzarelle akože vôbec nepoznám rozdiel, či je to plnotučná alebo nízkotučná, ja osobne. Grécky jogurt taktiež, alebo jogurty. Ja nepoznám rozdiel medzi tým, či je to plnotučné alebo nízkotučné, proste vôbec ten rozdiel nepoznám. A ja si radšej kupujem grécky jogurt, napríklad Milko alebo Pilos, ktorý nemá žiadny tuk, má bielkoviny, to je fantastické. A ja si radšej ten tuk dám napríklad prostredníctvom horkej čokolády alebo v takýchto jedlách, napríklad, že žltko a vybombím si to na takých, že avokádo, oleje a proste ja si to radšej dám v tých semienkach a v takých tých akože v zdravej forme tuku, ale v takej, ktorá je naozaj že plnohodnotná a chutí mi jak tie oriešky napríklad. Dobre, tuky ďalej, slepačie vajíčka, 10 gramov, pochopiteľné. Niekedy by som si dala najradšej aj 8 vajíčok z chuti, ale neurobím to, lebo by som mala prepálené tuky extrémnym spôsobom a akože na čo. A to je všetko. To sú len dve veľké zložky, potom už sú tam len nejaké zanedbateľné množstva a vláknina. Uhorka 3 gramy. To je skvelé. Akože na to, že som tam bachla takúto veľkú uhorku, takže jednu celú, tak 3 gramy vlákniny je super a zemiaky tiež 3 gramy. Záleží samozrejme, aké množstvo tých zemiakov si dáte. Ja som mala tuším 190 gramov. To bol jeden väčší zemiak, dva stredné. Lebo vlastne netreba toho veľa, lebo dva stredné zemiaky, ono keď sa to ešte aj pridá tá mozzarella a tá kukurica a tie vajíčka, netreba to proste prepalovať s tými jednotlivými surovinami. A kukurica, takmer 2 gramy. Fantastické. No, tak to by sme mali celé jedlo. Krásne to, aj tuto vlastne uvidíte, že ako sa naplnili tie krúžky. Takže tuto to krásne vidno, jak sú aj pekne naondené tie krúžky. Že všetko je vlastne v takej, že norme, hej. Nejde o to, aby tam bola tá norma, akože primárne. Zo začiatku sme radi, že dodržiavame tie kalórie, že dodržiavame tie hodnoty. Nič netreba brať extrémne vážne. Nič. A všetko je postupný proces. Pomaličky sa to učíme, pomaličky to zaraďujeme do toho života. Niekedy sa nám podarí splniť tie kalórie, niekedy nie. O tom je ten proces. Že niektoré dni nám to vyjde viac, niektoré dni nám to vyjde menej. Ale v konečnom dôsledku sa každý deň snažíme a to je to podstatné, pretože v momente, keď sa nesnažíte vôbec, alebo nesnažíme vôbec, no tak nemajú prísť aké výsledky, ale keď sa snažíme a možno sa nám nedarí, tak vieme už rovno, čo máme zmeniť. Zatiaľ, čo keď sa nesnažíme a nerobíme nič, tak nemáme ani čo meniť. Dobre, idem si to vychutnať. Čaute!